Po známej zvučke pravidelné správy. Vitajte. Prezident Aleksandar Vučić sa dnes o 18. hodine stretne so špeciálnym predstaviteľom Európskej únie pre dialog medzi Belehradom a Prištinou a pre regionálne otázky Západného Balkánu Miroslavom Lajčákom. Stretnutie sa bude konať v budove generálneho sekretariátu prezidenta a po oficiálnej časti je naplánovaná tlačová konferencia. Pred návštevou Lajčák v rozhovore pre Tanjug uviedol, že do Belehradu neprináša žiadne ultimátum a vyjadril presvedčenie, že existuje priestor na dohodu medzi Belehradom a Prištinou. Lajčák sa pred cestou do Srbska stretol v Prištine aj s lídrami politických strán a predstaviteľmi kosovských inštitúcií. Primátor Nového Sadu Miloš Vučević pre RTS oznámil, že hlavné mesto pokrajiny v následujúcich dňoch navrhne možné lokality, kde by sa mohla vybudovať nová COVID-nemocnica s lôžkovou kapacitou 400 až 500 lôžok. Vučević zhodnotil, že vybudovanie novej nemocnice je dobrou správou pre Vojvodinu a spresnil, že Nový Sad je vhodným miestom, pretože má kvalitných odborníkov a dobrú infraštruktúru. Ďalšie zasadnutie krízového štábu, na ktorom sa analyzuje a zhodnotí aktuálna epidemiologická situácia, sa bude konať v piatok o 15. hodine, potvrdili z vlády pre Tanjug. Členovia štábu vynesú rozhodnutie, či je potrebné, aby sa zostrili nariadenia, vzhľadom na to, že v posledných dňoch narastá počet novonakazených. Zdravotníci zo štábu sú tej mienky, že je aspoň na 7 až 10 dní potrebné úplné zatvorenie pohostinských, reštauračných a ďalších objektov, lebo len tak budú viditeľné lepšie výsledky. Predrag Kon však povedal, že mimoriadny stav v Srbsku momentálne určite vyhlásený nebude. Prezident Vučić súhlasí s týmito slovami a vyhlásil, že lekári majú pravdu a všetci občania musia byť prísne disciplinovaní. Pre doplnenie, za posledný deň bolo v Srbsku testovaných 16 175 ľudí, z nich 4 056 malo pozitívne výsledky. Komunálna inšpekcia pri obci Stará Pazova v mesiaci február vykonala spolu 241 kontrol v súvislosti s dodržiavaním opatrení zameraných na boj proti koronavírusu. Zaznamenaný nebol ani jeden závažný priestupok, ani správanie, ktoré by sa mohlo ohodnotiť ako nebezpečné pre verejné zdravie. Išlo o 138 kontrol väčších pohostinských objektov, 6 svadobných sál, 11 kontrol v hoteloch a moteloch, 76 v obchodných reťazcoch a 10 kontrol na tržniciach. Všetko to bolo na miestach, ktoré patria k obci Stará Pazova. V Srieme je zaznamenaný veľký záujem podnikateľov o aktuálne výzvy a konkursy zo strany ministerstva hospodárstva. V spolupráci s Fondom pre rozvoj Republiky Srbsko ministerstvo začiatkom februára zverejnilo viac verejných výziev, z ktorých najväčšiu pozornosť pritiahla verejná výzva určená ženám podnikateľkám. Táňa Michajlovičová z regionálnej rozvojovej agentúry Sriemu pre RTV Stará Pazova povedala, že je zaujímavou príležitosťou, aby niekto, kto rozmýšľa o novom biznise, využil subvencie, ktoré ponúka ministerstvo hospodárstva. Zároveň sa podnikatelia môžu zapojiť do bezplatného školenia agentúry regionálneho rozvoja, kde získajú odpovede na mnohé otázky, napríklad ako sa zaregistrovať ako nový podnikateľ, ako fungujú rôzne dane a príspevky, aké sú externé zdroje financovania, ako zostaviť podnikateľský plán a podobne. Školenie sa bude konať aj v Starej Pazove, a to v termíne 30. a 31. marca v spolupráci s kanceláriou pre mladých Stará Pazova. Aktuálne výzvy, podmienky účasti a spôsob prihlásenia, to všetko sa nachádza na stránke ministerstva hospodárstva www.privreda.gov.rs. Do 9. apríla sa môžu posielať prihlášky na získanie nenávratných prostriedkov v oblasti včelárstva a prihlásiť sa môžu fyzické osoby, hospodárske spoločnosti a družstvá. Pokrajinská vláda vyčlení 25 miliónov dinárov na spolufinancovanie projektov pre včelárov. Nenávratné prostriedky kryjú polovicu investícií poľnohospodárov. Výnimkou sú ženy a osoby mladšie ako 40 rokov, ktorí môžu počítať so 60% podporou. Tieto prostriedky sú zamerané predovšetkým na kúpu včelých rodín a maximálna podpora pokrajiny na jednu prihlášku je 300 000 dinárov.
Filozofická fakulta v Novom Sade dáva do pozornosti všetkým študentom, ktorí sú na stredných školách v maturitnom ročníku a mali by záujem ďalej študovať na Filozofickej fakulte v Novom Sade na odbore slovenský jazyk a literatúra, že pripravujú deň otvorených dverí, ktorý sa bude realizovať prostredníctvom aplikácie Google Meet. Na tomto stretnutí budú vysvetlené všetky základné informácie ohľadom štúdia slovenčiny v Novom Sade a bude priestor aj na zodpovedanie otázok zo strany maturantov. Deň otvorených dverí sa bude konať 8. marca od 10. do 11. hodiny a vo štvrtok 11. marca od 12.30 do 13.30 a linky sú zverejnené na stránke Novosadskej filozofickej fakulty. Piatok 5. marca si pripomíname Svetový deň modlitieb žien. Ide o celosvetové ekumenické hnutie, ktoré oslavuje tento deň vždy prvý piatok v marci a začal sa sláviť už v roku 1884 v Amerike, keď sa tam kresťanské ženy v snahe pomôcť prichádzajúcim imigrantom spojili v modlitbe a praktickej pomoci. Táto myšlienka nezištnej pomoci oslovila mnohých kresťanov na celom svete. Každý rok viac ako v 170 krajinách sa ľudia dobrej vôle oboznamujú so životom a problémami inej krajiny sveta. Tohto roku modlitby pripravili ženy zo štátu Vanuatu a v Starej Pazove sa bude pri tej príležitosti konať modlitebné stretnutie v piatok o 18. hodine v evanjelickom kostole. Heslo pre rok 2021 znie: Stavajte svoj dom na pevnom základe. Srbský tenista Dušan Lajovič sa postaral o veľké prekvapenie na začiatku ATP turnaja v Rotterdame, keď zvíťazil nad Rusom Danilom Medvedovom 7-6, 7-4, 6-4. Lajovič hral výborne a výhru si vybojoval za hodinu a 36 minút. Ďalším jeho súperom bude chorvátsky tenista Borna Čorič. Hlavná výhra v rotterdamskom turnaji má výšku 980 580 eur. Vo štvrtok o pár stupienkov teplejšie ako dnes, po celý deň sucho, jasno, bez oblakov. Hodnoty na teplomery od 3 až do maximálnych 16 stupňov a mierny vietor po celý deň zafúka zo západu. Na záver venujeme pozornosť meninovým oslávencom. Dnes je v kalendári meno Bohumil, zajtra Jadran a Adrián. Páni, všetko najlepšie a všetkým vám príjemný zvyšok dňa.